Ljubitelji ozbiljnej muziky včera večer mohli u prostori Ohorskog kulturnog centra uživati u djeloh Nakady, Haydna, Bacha, Beethovena, Mozarta i drugih velikanov klasičnej muziky, ktorí na svojim klavírskim koncertu vyvedli školjare muzičnej školy Isidor Bajić, Nemanja Marčetić, Saša Zahorjanski i Igor Dalagija. Máme naše deti, ktorí chodzia do muzičných škôlok i ktorí naiste talentovani. Takže sme prišli na ideju, že by sme ukázali jednu časť toho. Mali sme pred 10 rokami až 2 raz za djetinski týdeň taký koncert i međutim prestalo se za tu praksu. Trebalo bi to i vratiti. Zašto naiste namáhame všetky to tí deti, ktorí nám tu, ktorí chodia do našich sekcií, že by sme ich poprovadzeli, že by sme videli, kde še oni ešte všade angažujú, aké všetko talenty majú, že by sme im pomohli, že by še prezentovali takú veci na všetkých poľach, kde môžeme. Na sobotu školjare z klasi profesora Srđana Dalagiji nastupa na zmahanju u Beogradze, a koncert u Ruskim kulturnim centru im prišol jak dobra generalna proba za njo.